Priatelia, čaute, takže dneska také možno krátke, možno dlhšie video, neviem, ak sa mi to podarí. Je upršaná nedeľa, tak sa snažím trošku porobiť firemné trička, nejaké mikiny, ktoré nosíme my vo firme pri práci, ktoré dávame ako prezenty vám, fanúšikom alebo zákazníkom. Takže som vás chcel trošku tak do toho zasvetiť, jak si to ja vyrábam, lebo mňa to baví takéto technologické baviačky. Nejsom v tom profesionál, takže snažím sa niečo nové naučiť a s niektorými materiálmi som ešte nepracoval, tak skúšam, že jak to bude vyzerať. No a tak som vám to chcel približiť vo videu, že jak to vyzerá, keď si vyrábame firemný merch alebo firemné oblečenie, alebo už to nazvite ako chcete. On to asi nebude dobre vidieť, ale samozrejme grafika sa musí najprv urobiť vo vektore, potom sa prenesie do rezacieho programu, ktorý vlastne to musí byť zrkadlovo, lebo režeme to naopak a fólia sa zažehluje potom z druhej strany, takže to musí byť pekne zrkadlovo urobená grafika, nastavené to pekne na rozmery plotra, no a potom to pošleme cez káblik, ktorý ide a prejde až sem do plotra, ktorý to následne vyrieza. No a potom príde tá fáza toho čistenia a fáza zažehľovania. A na tomto plotri si takisto vyrábame nálepky, ktoré proste máme na firemných autách a podobných veciach. Takže takýto nejaký postup je tejto práce mojej. Sa vyrábajú naše zlaté podtlače. Je to baviačka očistiť, lebo ten materiál je tvrdý, ale výsledok uvidíte sami. Máme to vyčistené, priatelia, a teraz to dostaneme nejakým spôsobom na tričko.
nikdy som nerobil tento typ povrchu, je to taká, taký brúsený semiš. Ale dobre, bude to OK. Je to úplne taký mikroplíš, ktorý proste... Hotová, takže je to takto nejako vyzerá. Takže takto to nejak vyzerá, keď si vyrábame firemný merch alebo firemné oblečenie, mikina je hotová. Idem sa pustiť do ďalších vecí, takže takto som vám chcel aspoň priblížiť aj takéto domáce práce v rámci firmy a možno vás to inšpirovalo vyrobiť si trička doma, pretože jak si vyrábame toto logo, tak si môžeme vyrábať úplne hocičo, hociaké nápisy, hocičo, takže dajte odber, dajte zvonec. A budeme pokračovať pri ďalšom videu, priatelia. Majte sa pekne.